Najviac ma trápi to, že teraz ako cez sviatky, že mali by nariadiť ministerstvo obrany, aby išli mladí ľudia znova na vojenskú základnú službu, pretože sa tak rozvírení, že toľko zla narobili, ako aj cez Silvestra, porozhazovanie, kuka nádoby, všetko. Tam by ich aspoň naučili drezúre a poriadku, lebo inšie nerobia, len drogujú a fajčia a zle robia. Petardy hádzali starým ľuďom za ryťou a nadávali im, keď si sa ohlásila, tak ti povedali, že ty čo sa starieš, ty staráku, alebo pí. A to takéto správanie majú. Už som povedala, že pôjdem do školy a poviem učiteľkám, že akú výchovu majú. Žiadajú vyššie platy a pri tom všetkom deti sa viac rozvírení, ako boli. Takže ja by som povedala, že na tej výchove sa podiela sa aj škola a podiela sa hlavne rodina. Tie návyky, často negatívne návyky, ktoré žiaci majú, tie si neprinášajú zo školy, ani my tie návyky neovplyvňujeme, ale tieto návyky si v podstate prinášajú z rodiny. No a vyjadrila by som sa aj k tomu správaniu a k tomu, že čo môžeme my, čo môžu rodičia. Takže vlastne my sme zodpovední ako škola, sme zodpovední za tých deti v čase vyučovania, teda od tých 7.25, ako žiaci prichádzajú do školy, až do skončenia vyučovania. No a samozrejme počas krúžkovej činnosti a mimoškolskej činnosti, ktorú žiaci absolvujú v škole. Pokiaľ žiak prekročí prach tejto budovy a odchádza domov, zodpovednosť za bezpečnosť a správanie preberajú rodičia. Čiže ak sa dialo to, čo sa dialo tam počas tých silvestrovských osláv, aj v tom vianočnom, predvianočnom období, kedy vlastne skutočne tých petárd, sme sa toho napočúvali dosť veľa, za toto my nenesieme zodpovednosť. No a teraz treba hodnotiť, o akú mládež sa jedná, či sa jedná o deti, ktoré chodia k nám do školy, alebo sa už jedná o staršiu tú mládež. No a my predsa nemôžeme ešte vodiť tieto deti ako učitelia ešte aj počas voľna. Za toto vlastne nesú zodpovednosť rodičia. Takisto, ak deti sa takto správajú, používajú tieto petardy, vlastne tá pyrotechnika nie je nejako lacná, čiže tie peniaze nedávame my učitelia, ale dostávajú peniaze od rodičov. No a ak... Tam to bolo trošku také, že ako deti vychovávame my ako škola a chceme väčšie platy a tak ďalej. Hlavne u tejto staršej generácie je taká mylná predstava, aj keď niečo sa stane, tak deťom povedia, čo ťa to v tej škole učia. Takže hneď tak, ako som na začiatku povedala, za výchovu našej dnešnej generácie sme aj my zodpovední. Aj keď my vlastne máme na starosti skôr tú vzdelávaciu činnosť, ale však vzdelávacia činnosť úzko súvisí s výchovnou činnosťou, ale za výchovu, čo sa týka správania, úcty medzi ľuďmi a tak ďalej, za túto výchovu je zodpovedná rodina. Mrzí ma, že naši spoluobčania, hlavne v takomto staršom veku, majú žiaľ takéto skúsenosti s našou mládežou, ktorá v podstate je školopovinná, pokiaľ som dobre rozumela tým námietkam alebo tým sťažnostiam, ktoré tá pani spomínala. Bohužiaľ, my sme síce výchovno-vzdelávacia inštitúcia, keďže škola zabezpečuje aj výchovu, aj vzdelávanie, ale naše výchovné pôsobenie v podstate končí tým, keď deti odchádzajú cez brány školy. Odnášajú si stadiaľ to, v podstate to, čo im my v tom výchovno-vzdelávacom procese dáme. Ale to gro a ten základ, to dôležité, čo v nich je, podľa čoho by sa mali správať, čo by mali rešpektovať, čo by mali dodržiavať, to by mali dostať v rodine. A bohužiaľ, tie mnohé deti, ktoré práve takto sa správajú, že nedodržiavajú základy slušného správania, žiadnu ľudskú dôstojnosť, nejaké správanie sa voči starším ľuďom, a či už spomínané správanie sa počas Silvestra. Žiaľ, to je, myslím si, dôsledok toho, čo dostávajú v rodine, čím ich v podstate krmí táto naša spoločnosť, ktorá je taká, aká je, a doba, ktorá je, a prináša v podstate so sebou mnohé negatíva. A žiaľ, my ako škola môžeme na to upozorniť, snažíme sa v tej výchove urobiť, čo môžeme, čo dokážeme,
ale myslím si, že aj tak to najdôležitejšie dostávajú deti v rodine. A s tým prichádzajú aj na ulicu, prichádzajú von medzi svojich kamarátov, s ktorými trávia veľmi veľa času. A žiaľ, často kamaráti dokážu ovplyvniť správanie oveľa viac, ako ich ovplyvní rodina, ako ich ovplyvní škola. Bohužiaľ je to tak a musíme s tým nejako zápasiť. Nemyslím, že reakcia na to, že učitelia, čo robia učitelia v školách, je na mieste, pretože učitelia sa snažia často suplovať rodinu, často to, čo nedostanú deti v rodinách, nahrádzajú učitelia tu v škole, pretože trávia tu nemalú časť svojho dňa, ale práve to popustenie úzdy prichádza potom, keď sa vymýkajú spopod toho režimu, vymýkajú sa spopod kontroly svojich rodičov, spopod kontroly pedagógov a tam sa potom dejú tieto veci, ktoré sa dejú, na ktoré sa práve aj pani sťažovala. Tak keď to ja tak zhrniem všetko dohromady, tak myslím si, že aj my máme svoje skúsenosti s touto mládežou. Myslím si, že táto mládež je taká trocha inak vychovávaná, ako sme my, v podstate tá staršia generácia. A zase nemôžem to brať v globále, že teda že všetkých ako hádzať do jedného vreca. Samozrejme sú slušná mládež, ktorá skutočne akože není s ňou žiadne sú problémy, ale samozrejme sú medzi nimi takí, ktorí v podstate sa nezastavia pred ničím a robiť zlotu, to je pre nich akože veľká zábava. Hej. Takže máme aj my takéto skúsenosti, stretávame sa s tým, či sú to v denných službách, či v nočných službách, čo sa týka nejakých vandalizmov, hej, čo sa týka nejakých poškodzovaní vecí, čo sa týka rušenie nočného kľudu. Áno, stretávame sa aj my s takýmto niečím. Pani tam narážala na tie viac menej Vianoce, alebo teda tie prázdniny vianočné, mm-hmm. že jej robili, aj teda mimo kameru nám povedala, že jej hádžu popodok na petardy a do okien a samozrejme zaznelo, počuli diváci, že teda aj nadávajú starším ľuďom a podobne, keď sa ohradia, alebo teda keď im pohrozia. Čo, aké skúsenosti máte s týmto, alebo teda aké priestupky možnosti riešili práve cez tie vianočné sviatky a neskôr sa dostaneme potom ešte k tej pyrotechnike. Tak čo by som k tomuto ešte povedal, že táto pani sa na nás neobrátila, takže ja som to počul dneska, dá sa povedať, prvýkrát, hej. Hoci mohla prísť kľudne za nami. My sa teda s ňou aj určite poznáme, takže mohla mi kľudne akože naznačiť, že aký má problém a určite by sme do toho problému vstúpili aj my. Už keď nie tým, tak aspoň tou prevenciou, že by sme sa boli častejšie v podstate ukázali tých priestorov, kde teda dochádzalo k tomuto incidentu. Ona tam hovorí, že petardy hádzali do okien a tak ďalej, tak myslím si, že keby sme sa tam častejšie objavili, tak vlastne určite by ich to prešlo, hej, tých našich mladých, hej. My sa tam ináč akože, dá sa povedať, sem tam objavujeme, pretože nie v súvislosti s týma petardami, ale v súvislosti s fajčením, hej. Takže my tam vlastne prídeme a kontrolujeme to tam. Hej, a vlastne už sme mali aj také prípady, že v podstate len samozrejme tá mládež, keď nás vidí, tak uteká chytro, hej, takže že určite chodíme tam. Takže už ste to pani býva blízko, teda áno, povedať, základnej školy. Áno, ona je blízko základnej školy a vlastne tam je ten stánok PNS a vlastne tam sa nám, a vlastne aj za tou jednotou, teda za tou predajňou, teraz už vlastne úplne inou, ale tak zvykli sa tam táto mládež takto stretávať. A my sme tam v rámci toho, keď oni vlastne odchádzajú zo škôl, tak my vlastne sa tam aj pohybujeme, pretože vieme, že takéto nejaké incidenty tam vznikajú. Nie len s fajčením, ale dokonca sú tam také incidenty, že medzi sebou majú nejaké bitky, výtržnosti medzi sebou, vyzývajú sa na rôzne také akože súboje, hej. Krátia si hej, a neviem, možno si tam dokazujú niečo a tak ďalej, že kto je silnejší a tak ďalej. Tak my tam v rámci prevencie chodíme a vlastne, áno, častejšie. Áno, a potom vlastne, keď ich tam aj stretneme, tak vlastne snažíme sa, aby to išlo domov všetko a vlastne,
aby sa tam nedochádzalo k takýmto incidentom. A zgrupovaniu. Jasné. A tým pádom. Jasné. No pozrime sa, ja som teda už robil pred pár týždňami s primátorom na túto tému, teda na tému tejto pyrotechniky v podstate rozhovor a tam potom zaznelo a diváci si možno pamätajú, že primátor prislúbil teda návrat VZN-ka, čo sa týka pyrotechniky, alebo teda zákazu používania pyrotechniky v meste. Pomôže vám takéto VZN-ko? Napokon už bolo pred pár rokmi prijaté, len sa muselo zrušiť. Takže ako to vtedy vyzeralo a možno to porovnáte s týmto obdobím, keď takéto VZN-ko nemáte takýto nástroj v rukách právny? Tak keď to porovnám, vlastne keď bolo platné a keď sme sa mohli o to oprieť a porovnám to vlastne s týmto obdobím, kedy sme teda nemali takéto niečo v rukách, tak je to vlastne v tom smere, že tá pyrotechnika vo všeobecnosti bola zakázaná, bola vlastne, dalo sa ju používať len na toho Silvestra, hej. Takže tam vlastne dalo sa postihovať, aj keď to teda bolo v dennej dobe a tak ďalej, hej. Takže tam sa dalo o to prieť, len vznikali také veci, že vlastne tú pyrotechniku používali maloleté deti a tie sú nieni postihnutelné, takže vlastne museli sme to robiť tak, že aj keď sme takýto prípad zistili, tak sme museli sa vlastne obrátiť na rodičov a vlastne upozorniť rodičov, aby k takýmto incidentom nedochádzalo. Hej. Pokiaľ sa jednalo o osobu staršiu ako 18 rokov, tam to bolo jednoduché, jednoznačné, pokiaľ použil pyrotechniku a vlastne my sme ten prípad zistili, alebo sme boli priami svedkovia tomu, tak samozrejme sme ho mohli sankciovať, pretože mali sme ten nástroj v rukách. Takže ste riešili v minulosti a takéto prípady? Že... Samozrejme, mali sme takéto prípady, po meste sme, dá sa povedať, mali viac týchto prípadov, mali sme aj prípad vlastne na Kalvárii, aj tam sme mali takéto vlastne prípady, že chodili tam a vlastne tie petardy tam strieľali, takže aj toto sme vlastne akože riešili. Po meste sme naháňali veľa týchto mladých, hej, akože, pretože robili to tak, že chodili nie tam, kde bývali, ale chodili úplne k iným činžákom a tam to vlastne akože púšťali. Hej, takže stalo sa nám viackrát, že sme vlastne aj chytili tie deti a vlastne museli sme to riešiť vlastne s rodičmi. Hej. Čiže každopádne privítate toto samozrejme, nové VZN-ko, samozrejme, ktoré samozrejme, mali prijať. Samozrejme. Teraz sme to mali také, dá sa povedať, horšie, lebo vlastne nemali sme sa o čo prieť a ďalšia vec bola taká, že vlastne jedine sme mohli niečo riešiť, keď to bolo po 22. po tom nočnom kľude, takže vtedy sme mohli akože niečo riešiť, pokiaľ bol narušený nočný kľud, hej, akože. Ale priebehu dňa to bolo vlastne nepostihnutelné, mohli to používať, nič sa vlastne akože nedialo. A nemohli ste tam použiť nejaký iný zákon alebo paragraf, susedské nažívanie, alebo ja neviem, výtržnosť, alebo niečo také? Nie, nie, to sa tam nedalo. Jedine, čo sme, tak akože sme my vlastne uvažovali, tak väčšinou sme tak, že znečistenie verejného priestranstva, alebo aha, vlastne keď zahazovali. Po tej petarde zostal vlastne nejaký ten odpad, tak sme vlastne akože toto sme takto taký riešili. Takýmto hey, osobom. Áno, takto sme to riešili. Takže my takéto VZN-ko len privítame. Vieme, že na meste vlastne takéto niečo sa už pripravuje, takže bude to vlastne nám, troška nám to, dá sa povedať, zľahší tú našu robotu, lebo vlastne je to také dosť náročnejšie v tom slova zmysle, že keď sa nemáte o čo prieť, je ťažké niečo akože riešiť. Hej. Takže, musíte mať oporu. Áno, musíme mať nejakú oporu. Len vravím, že najhoršie na tom je to, že vlastne tú pyrotechniku používali väčšinou tie maloleté deti. Tí sa s tým akože najviac zabávali a vlastne tie deti nie sú postihniteľné, takže... No ale každopádne rodič je zodpovedný, takže... Áno, je, akože... ste riešili tak či tak hej, vlastne rodičov. Upozorňovali sme vlastne rodičov na to na rodičom ste nemohli dať pokutu? Za maloletých? Nie, to už nie, nie, v žiadnom prípade nie. To sa nedá, nie? Nie, to sa nedá, nie, nie. Jedine môžete upozorniť toho rodiča vlastne a že nech, si hej, nech, si, nech si vlastne zjedna nápravu s tým svojim dieťaťom a hej, jedine len takýmto spôsobom. Hej. Takže takto sme to vlastne riešili. No a teraz už budete môcť dať pokutovať vlastne, keď bude takéto VZN na svete? Nie, deti určite maloleté nie. No deti nie, ale zákonných zástupcov. Áno, už. Ani zákonných zástupcov tých detí nie, len vlastne osoby, ktoré budú mať nad 18 rokov, vlastne tých môžeme pokutovať. Takže čo sa týka detí, zase len upozorňovanie. Zase budeme, áno, upozorňovať. Deti a áno, lebo vlastne rodičom. V zmysle zákona to dieťa nie je postihnutelné,
A zase vy vlastne ako rodič, viete, ako to nie je ako, že by som ja mohol prísť a dať rodičovi pokutu za to, že vaše dieťa, ja neviem, pustilo petardu, to ja neviem. No tak som si to predstavoval, ale totiž to, alebo aspoň polovičnú pokutu, hej, teda nie, ako nie. Na výstrahu, že dávaj si pozor, rodič, na svoje dieťa a nekupuj mu, lebo tak odkiaľ, hej, keby sme to začali do dôsledkov brať, tak odkiaľ zoberie peniaze, ale teda ako ten rodič dohliada. Jasné. A zvlášť, keď sú to maloleté ešte deti, no tak už nehovorím o puberťákoch, hej, tie sa veľmi dostriehnú nedajú, ale teda rozprávame sa o malých deťoch zo základnej školy. Hej, väčšinou to boli tie maloleté deti, akože základné, zo základnej školy. Tí starší, to už to tak menej, ale vlastne, hej, väčšinou sa to týkalo týchto detí. Takže nie, v tomto prípade stále len musíme sa obrátiť na tých rodičov, to sú vlastne zákonní zástupcovia a vlastne na tých sa obrátime a vlastne tým, že ich vlastne len upozorníme s tým, že vlastne nech si dbajú na výchovu toho dieťaťa a hlavne, aby nedochádzalo k takýmto incidentom a samozrejme musia teda skúmať, že odkiaľ získa peniaze na nákup, hej. Ďalšia otázka je to, že či ten predaj, kde to kúpili, kde to kúpili, či im to predajca predal vlastne ten, čo predáva pyrotechniku, hoci vie, že je to zakázané takýmto deťom. Alebo nebude aj rodič, že to kúpil dieťaťu. Alebo aj rodič. Preto som hovoril, že teda dať rodičovi tú pokutu. To by sme uvítali, ale bohužiaľ to nie je nedá možné. Nedá sa to, nie? Nie, nie, nie je to možné. Dobre. Nie.